ďalší boxík bude Clear Showcase, to má 607. Pobavila ma cenovka, ktorú som našiel na ňom, že 5,99. Ale nestal toľko. Čo som videl, otváračky, tak ozaj, mne sa páčia Bejzy a dajú sa tu nájsť zaujímavé veci, vrátane Slovákov ako Chara, Naď, Gaborík. Takže dúfam, že niečo sa podarí. Dúfam aj ja, keďže je to rok po, čo Carolina vyhrala Stanley Cup. A hneď tu vidím Zdena Charu. Ale budem musieť opatrne, lebo vyzerá, že sa trošku prilepené. Takže Jeremy Roenick pre LA Kings. Máme aj prvú jersey kartu. Jonathan Čiču. A na jersey karte je pre Carolinu Justin Williams. Navrátilec. Yes, vrátil sa toho. Shane Doan a Zdeno Chara pre Ottawa. Ale nie pre Ottawa, ale pre Boston. Už pre Boston. Bohužiaľ. Dúfam, že sa nepomýlim pri delení. Tak. Jeremy Roenick bol pre Arizonu. Pardon. Budem musieť dávať pozor. Budeme musieť pozor. Ryan Potulny pre Filku. Máme tu prvý inzertík Way of the Future a je to Alexander Steen pre Toronto. V súčasnosti Rush Blues. Rick DiPietro a Marek Svatoš. Neboj. Alexander Frolov, Justin Williams, Toto je iná. Eric Lindros, Toto je iný. je to Legacy Collection, limitovaná do 100, 0,17 zo 100, pre Dallas Stars. Ženia Nabokov, Eric Lindros pre Dallas Stars. Tomáš Holmström pre Detroit, Jeremy Williams pre Toronto, Marian Gáborík pre Wild, Jere Lehtinen, Dallas, Kit Kečak pre Blues. Všetky bejky, ne? Vygarantovaná jedna podpisovka. Takže máme Mike Modano. Máme tu ďalší inzertík Wave of the Future Henrik Lundqvist. Tento nie je limitovaný. Ian White. Tomáš Kopecky. Zlopené sú skutočne. Máme tu Patrika Eliáša, Jeffa Cartera, podpisovka Islanders. Fila. A je to Joni Pitkänen na Showcase Inks, Matt Carl, Marty Tarko. Alex Tangej. Karty idú pre Calgary. Obe. V jednom balíčku dve rovnaké. Jerome Iginla, Tomáš Vokoun a Marc-André Fleury. Asi sa im zlepili pri výrobe. Marian Hossa pre Winnipeg. Žiger. Joe Thornton. To je iný, tento. To je lower level. Konstantín Puškarev pre Kings a Shea Weber.
Brandon Morrow, Martin Havlát, Erik Stahl, ktorý mal byť len reklama, predpokladám, Timu Selené, Kari Lehtonen. Noah Výlech, ďalšia dresovka, Mark Stewart a je tam brankár, Anaheim. Pittsburgh. nie Edmonton, a je tu Dwayne Roloson. Ilja Kovalčuk, Nikolaj Chabibulin. Pridám to, kde som trojí tie loga, či náhodou som sa nesekol pri tom. Olaf Kolcik, Chris Drury a máme tu Michael Ryder, To je tiež iný level. to je tiež Press level. press level, takže pre Canadiens, Michael Ryder, Simon Gagne a Patrick Marleau. Koľko tam má byť dresoviek? Už máme. Máme všetko. Daniel Alfredson, Laco Naď, Yes. Erik Fehr, Rick Nash a Ben Ondruš. Pre Toronto. Slovenské meno. Ryan Miller, Mika Kyprusov, Marc-Antoine Pouliot, Simon Gagne, Patrick Marleau. Vincent Lecavalier, Cam Ward, Erik Fehr, To je zase ten level. Press, Rick Nash a opäť Ben Ondruš. Ma ešte ten box prekvapil, lebo zatiaľ to nie je až také, jak som čakal. Aj keď som nečakal, že to bude niečo wow. Mike Ribeiro, Markus Neslund a máme Fleer Showcase, tento je 245, to ešte bude nejaký vyšší. To je tiež level. Aj Alexej Jašin pre Islanders, Jere Lehtinen, Private box. Kit Kečak. Private box. Bol ten Jašin. Úplne základný basic je do 100 a potom už sa delí na tie levely. Aleš Hemský, Todd Bertucci, Michael Ryder, Ian White a Tomáš Kopecky opäť. Manny Fernandez, Way of the Future, Patrice Bergeron, Matt Carl, Marty Tarko. Boli karty len 4. Čiže malo byť asi 5. Alexander Steen, opäť. Scott Niedermayer, pre Dax. Jose Theodor, Henrik Lundqvist a posledná karta je Saša Ovečkin.